rozprávať, to pičoviny úplné, pretože ja som koľkokrát som bol s tebou v Kalabrii, koľkokrát som bol s tebou v meste, koľkokrát som bol s tebou v Harley. Čo? Keby si prestaň, Šaňko. A čo, že idem s tebou do Kalabrie? Tak ale ne, ale všetci nikam spoločne chodíš, my vôbec spolu nejsme. Jakže spolu nejsme? Však ty si nechcela byť, ja som tu mal doteraz bratranca a babku. Takže mne... Tak ja viem, No tak potom čo pičuješ do mňa? ale aj akože aj dneska. Čo dneska? Sme boli Kde sme? Ne, moja zlatá. Ne. A ne. Lebo ja nebudem stávať o 7 kvôli tebe, keď som ti ešte auto požičal. Ja môžem spať do 9. A takže ja budem spať do 9. A to akože teraz čo si ty myslel, že si mi požičal auto? Nie, láska, ja som len chcel povedať to. Ty pôjdeš autom do školy. Čo povedal? Hej, čo som si povedal? Si zase povedal. Že ideš do školy. Vieš čo, už mi s týmto fakt, vieš sa nevíš s týmto prepojevaným mojím autom. Vieš čo, moja zlatá? Vieš čo? Láska, Nevrieskaj po mne. láska, čo si mi povedala ty minule? Ja vrieskam po tebe? Ty vrieskaj. Ja po tebe vrieskam? Nezvyšuj na mňa hlas. Ja po tebe, ty sa uvedom, lebo ti najebem ten telefón takú bombu, že ti dá skrenodu. Dobre? Hej, Nechceš sa so mnou baviť. hej, Rozumieš? Pekne sa so mnou hej, pekne za tebou rozprávam, ty lokša jedna. Takže prestaň ty so mnou sa takto rozprávať, láskavo. Prestaň sa so mnou takto rozprávať, ty lokša. Ty sa mi čuduješ, že idem na že pôjdem prejsť. Ale chod sa kurviť kam chceš, lebo ale ja ti najebím, keď sa budeš so mnou, keď sa budeš kurviť, pôjdeš do piče, moja láska. Ja ťa ľúbim, ja ťa mám rád, ja nehovorím, že ťa nemám rád, ja ťa mám rád. Ale raz sa pokurvíš a budeš v piči, budeš kurva, pôjdeš do piče. Je mi to jasné. Takže, to som rád, to som veľmi rád. Tak sa dáš mi tak správať, aby som nechodila sama na tebe. Miláčik, Aby som nechcela... Miláčik. Tak sa dáš mi tak správať, aby som mala chuť byť s tebou. Miláčik, a ty nemáš chuť byť so mnou? Tak niekedy nie. Niekedy nie, tak potom o čom je tento vzťah, keď ty nemáš chuť byť so mnou? Niekedy potom... Čo niekedy? To, že ja chcem byť doma? Že musím byť s bratrancom? Ty mi včera zajebeš? Ticho buď! Ty mi včera zajebeš? Ticho buď! Ty mi drž piču, lebo ty mi včera zajebeš, že chceš ísť von, keď ja som tu s bratrancom, keď vieš, že dneska odchádza a nepríde do Silvestra, čo sú 2 mesiace, s tebou som každý jeden boží deň. Drž piču, ja ti rozprávam! Ticho buď! Zajebem ti! Ticho buď! Láska, a ja mám o 12. odtiaľto ísť do piče, keď on ma o pol 10. zobí. Drž piču, ja ti rozprávam. Keď on ma... Ticho buď, ty lokša, ticho buď. Keď on ma o pol 10. ráno zobudí, že Milan, stávaj, ideme sa hrať. Takže Šaňko? Nie, láska, prestaň. Láska, drž piču, ticho buď, hej. Ja ťa ľúbim, ticho buď, ticho buď, drž piču, ja ťa zruším, ten telefón, drž piču, láska, ja ťa ľúbim, mám ťa rád, si super, ale láska, nepičuj ty do mňa, nepičuj do mňa, keď tu je moja rodina, láska, lebo to, a o čo? No dobre, láska, dobre, hej, drž piču, ja nemám minuty, láska, ticho, ja nemám minuty, áno, čo ti jebe, ja som išiel s Nikolou do kina, si drbnutá, ja som išiel s Edikom do kina, najebem ti, a čo mňa zaujíma, kto ide iný do kina, to, že bol ďalších 30 kamarátov so mnou v tom kine, to ti nevadí, ale to, že bola Nikola, kurva jedna tosta s vriťou veľkou, dobrou, tak bola v kine so mnou, a čo? Ja chcel po poluse chodím, to ti kto povedal, že som bol so... Ti drž piču, kto ti povedal, že som bol so na káve? V poluse, ja ti najebem, zložím ti telefón tu teraz, jak som,
hlavne ak sedím, kto ti povedal, kedy si ty vedela, kto ti povedal, že som ja bol s Nikolou na káve v Poluse? A prečo si s ňou bol v Poluse? Ja som s Nikolou bol v Poluse, vieš kedy? Keď som s ňou sedel v kine a ona sedela od jednu radu nižšie a asi o 4 sedadla doľava odo mňa. Stačí ti? A prečo si nechceli so mnou dneska do kina? Lebo som nemal chuť, bol som na víno, som mal chuť. Jaj, a ty Hej, no vidíš, to nemá slov, tak tichučko ide Superstar, čau láska. nie, nechceš to položiť. No ja ti to položím, lebo ty mi si mi to 100-krát položí to, ty si mi to milión 100-krát položila, Šelibár, čo? Ide Superstar, dovidenia láska. Aj